Rybana volá Vinetua! Vinetu volá Rybanu! Počuje Vinetu Rybanu? Vinetu počuje Rybanu celkom zreteľne, aj keď nemá žiaden signál na mobile. Čo to malo celé znamená? Ale nič. Ja som ti len chcela ukázať, že už v minulosti indiáni využívali jaskyne ako dorozumievací prostriedok. Ale na Slovensku nemáme indiánov. Nie, ale máme jaskyne. A dokonca také, o ktorých vieme menej ako o indiánoch. Ja viem málo aj o indiánoch. Tak si to naštuduj večer. Ale teraz sa poďme pozrieť do jaskyne. Na najjužnejšom výbežku Chodský vrchol, neďaleko centra Dolného Liptova, vo východnom výbežku vrchu Mních, sa nachádzajú dva vchody do Liskovskej jaskyne. Prieskumu a ochrane jaskyne sa v súčasnosti venujú členovia oblastnej speleologickej skupiny Ružomberok. Koncom 90. rokov sme kompletne jaskyňu vyčistili. Vytiahli sme odtiaľto 4 vlečky odpadu. Uzavreli sme všetkých 13 schodov do jaskyne a staráme sa o to, aby vlastne tieto archeologické poklady sa zachovali aj pre budúce generácie. O unikátnosti Liskovskej jaskyne svedčia mnohé nálezy medených náušníc a keramiky. Práve v tejto jaskyni našli zatiaľ jediný doklad staroeneolitického osídlenia v strednej časti severného Slovenska. Nachádzame sa momentálne na archeologickom pohrebisku. Toto pohrebisko je staré 4 alebo 5 tisíc rokov a vlastne všade naokolo tu nás sa nachádzajú kosti starých pohrebisk. Toto je najzaujímavejšia časť jaskyne. V tejto časti sa vlastne našla soška bovida, ktorý je vlastne to najstaršia zachovalá soška domestifikovaného zvieraťa. Môj kamarát prechádzal cez chodbu, zakopol, zalesklo sa a nakoniec zistili, že vlastne tá soška má 7000 rokov. Taká metalurgia na Slovensku neexistovala a niekto to senka musel doniesť a prekupčiť a zistilo sa, že to pochádza niekde z oblasti Mezopotámie. Prvá historická zmienka o Liskovskej jaskyni pochádza z roku 1736 od známeho uhorského polyhistora Mateja Bela. Ako prvý objaviteľ sa vlastne spomína Karol Krčméry v roku 1840, ktorý vlastne túto jaskyňu spoznal po nejakých písomných zmienkach, ktoré našiel po bývalom ružomberskom kominárovi Pasínim. Vlastne prišiel do tejto jaskyne, prešiel vstupné priestory, poobjavoval v tejto siene tu, zistil, že sa tu nachádza množstvo kostí a začal tu robiť prvý výskum. Práve v Liskovskej jaskyni vykonal Lajos Lóci prvý speleolo-archeologický výskum v Uhorsku. Jaskyňu kompletne zameral na tú dobu dosť presne, v dĺžke 750 metrov. Svoje nálezy deklaroval v Budapešti. Budapešť sem vyslala liptovského župana Bélu, Lajoša Bélu. Vlastne ten tu urobil tiež kompletný výskum, našiel tu niekoľko kamenných nástrojov, spornú lebku individuálneho človeka, ktorá sa v 50 rokoch stratila pri tom povstaní v Budapešti. Mohutný vstupný portál jaskyne priťahoval záujem človeka už od predhistorických dôb. Odávna ju navštevovali miestni obyvatelia i náhodní návštevníci, o čom svedčí množstvo nápisov. Vlastne tu, kde sa nachádzame, sú historické nápisy robotníkov Košicko-Bohumínskej železnice, ktorí sa tu podpísali vlastne pri výstavbe v roku 1872. Nachádzajú sa tu aj nápisy rôznych velikánov, ako napríklad Makovický.
Najstarší nápis pochádza z roku 1692, ale jaskyňa našla svoje využitie aj počas druhej svetovej vojny. Dajú sa tu nájsť príľby zo Slovenského národného povstania, ako napríklad príľba Slovenskej armády z roku 1938. Sú tu náboje do vlastne maďarských pušiek, protitankové pušky. Máme tu aj torzo zbrane linkovej gardy, gulometný pás, dokonca sme tu našli, vykopali sme tu mínu 82. Mali sme tu aj 3 granáty GR4, ale zobrali ich policajti, vlastne neriskovali sme, že tu prídu nejaké deti a náhodou to tu odzistia. V jaskyni má svoje miesto aj kaplnka, ktorá strateným návštevníkom ukazovala cestu na povrch. V 50 rokoch v tom tvrdom komunizme to niekto vlastne rozbil a kaplnka zanikla. Vlastne po celkovom uzavretí Lískovskej jaskyne okolo roku 2000 vlastne na podnet starších občanov z Lískovej sa táto kaplnka opäť obnovila. Labyrint jaskyne sa takmer stal osudným aj mladému medikovi, ktorý objavoval jej tajomstvá na vlastnú päsť. Na tomto mieste, kde stojím ja, sa mu šmyklo, spadlo do jazierka, ktoré bolo vtedy oveľa hlbšie a karbidová lamba mu zhasla, stratil orientáciu a nevybral sa smerom ku východu, ale smerom dovnútra jaskyne. V jaskyni blúdil celú noc a vyšiel ďalším vchodom. A celého krvavého ráno našli pastieri, ktorí pásli vonka ovce a oslovili ho, že čo tu robíte, detko. Bol totiž to celý šedivý, ale mal 22 rokov. So zaujímavými úkazmi sa pri výskume stretli aj samotní jaskyniari. No už sme raz tak, keď sme išli v jaskyni, tak sme videli v diaľke svetlo, kričali sme, hľadali sme, svetlo sa stratilo a už viac sme tam nikdy nepočuli. Lískovská jaskyňa má však aj svoje vysvetliteľné záhady. Vyšli sme z jaskyne horným vchodom a schádzali sme do hlavného vchodu. Mali sme tam uskladnené veci. Vlastne, keď sme prišli k hlavnému vchodu, z hlavného vchodu obrovský kúdol prachu a dymu, ako bol to prach. Tak hľadali sme príčinu, že odkiaľ ide ten prach, ale celá jaskyňa bola zaprášená, nedalo sa vidieť na 2 metre, tak sme vlastne príčinu ani našli. Tento jav pozoroval ešte jeden náš kamarát pol roka predtým. Vlastne zisťovali sme, že čo to môže asi tak robiť. Tak sme zistili, že v horných priestoroch Lískovskej jaskyne je podobný taký prach. Takže keď sme boli v jaskyni, vonku musel fúkať obrovský vietor, ktorý vletel obrovskou rýchlosťou do kopca. Vlastne vošiel do tých jaskyných priestorov, zvíril všetek prach a ten prach sa nahromadil do tých spodných poschodí. Jaskyňa vznikla koróziou vápencových puklín v dôsledku skalných zrútení a čiastočne riečnou eróziou rieky Váh. V spodných poschodiach vlastne sa nachádza táto kvaplová výzdoba. Na stenách vidíme túto blato, ešte ako zostalo. Takže toto je vlastne jediný taký sintrový pozostatok v spodných poschodiach. Volá sa to sintropád. Vzniká stopením snehu na povrchu. Vlastne steká voda po ňom a vytvára takéto náteky. Vyvezli sme po ňom a hore pokračujú chodby ďalej. Lískovská jaskyňa s dĺžkou chodieb 4200 metrov je 11. najdlhšou jaskyňou Slovenska. Po vyčistení a zameraní nastal čas aj na zhodnotenie úlohy, ktorú zohrala v osídľovaní Liptovskej kotliny.